Milí priatelia, v dnešnom podcaste si vysvetlíme, prečo je potrebná uzemňovacia sieťovina pri inštalácii elektrického podlahového vykurovania. Ochranné uzemnenie má v tomto prípade dva významy. V prvom rade sa jedná o ochranu pred úrazom elektrickým prúdom, kde pri poškodení izolácie dochádza k prepojeniu ochranného vodiča so živým vodičom a to spôsobí odpojenie od obvodu vďaka ističu alebo prúdovému chrániču. V druhom prípade toto uzemnenie zabraňuje vyžarovaniu elektrickej zložky elektromagnetického žiarenia, ktoré síce nie je nebezpečné pri frekvencii 50 Hz, ale môže spôsobovať zvýšenie nepríjemnej statickej elektriny v objekte. Na úvod si vytvoríme testovaciu skladbu z izolačnej podložky a vykurovacej fólie s výkonom 140 W na meter štvorcový. Skontrolujeme funkčnosť vykurovania pomocou termokamery. Na meranie vyžarovania použijeme analyzátor elektromagnetického žiarenia ME3030B, ktorý dokáže zmerať žiarenie v rozsahu 16 až 2000 Hz. Vyžarovanie meriame na viacerých miestach vykurovacej fólie. Položíme uzemňovaciu sieťovinu tak, aby prekrývala celú vykurovaciu fóliu. Pripojíme ju na ochranný vodič elektrickej siete. Znovu zmeriame vyžarovanie v miestach, kde je uzemnenie, ale aj v miestach, kde nie je, aby sme mohli porovnať rozdiel. Ako je vidieť na meracom prístroji, rozdiel určite nie je zanedbateľný. Kým pri uzemnenej fólii je vyžarovanie pri nulovej vzdialenosti do 100 V na meter, pri neuzemnenej dokonca presahuje rozsah prístroja. Čiže viac ako 2000 V na meter, čo je skoro 30 krát viac ako so sieťkou. Len na porovnanie. Na zásuvke s pripojeným počítačom sme namerali 4 krát väčšie žiarenie ako na fólii. Niektorí majstri tiež tvrdia, že na uzemnenie postačuje tepelno-izolačná podložka s hliníkovou vrstvou, ktorá sa pripojí na ochranný vodič. Tak sa poďme pozrieť, že či nám toto riešenie pomôže. Podložku umiestnime pod vykurovaciu fóliu. Hliníkovú časť pripojíme na ochranný vodič a pri zapnutom obvode zmeriame vyžarovanie. Vidíme, že hliníková podložka nemá prakticky žiadny vplyv na obmedzenie vyžarovania. Porovnajme si to ešte raz s nerezovou sieťovinou. Jednoznačne sa preukázalo, že uzemňovacia sieťovina má svoje dôležité miesto v skladbe elektrického vykurovacieho systému. Nie nadarmo ju predpisuje aj norma STN 33200 7753, ktorá pojednáva o požiadavkách na elektrické vykurovacie systémy.